like this. Valium. Hore je napísané Warning, wrong scoop inside. Start with 50% of one scoop, 10 gramov. A ja som si myslel, že tá skúpa má 10 gramov, čo je dnuka. Tak som si dal dve, aby to bola ako jedna dávka. Ale tá skúpa má 20 gramov. Tak som si dal 40, čo som naložil, tak to... Po hodaní idem, pálim a hrdnú. Stretol som teba s Oliverom, či s kým. Čiže daj mi ho kuštovať. Understand? Ty si pil. Pičoviny, chápeš? A ty že fú, to je hovno. Oliver, to nie je tak na piču. A potom išiel som cvičiť, takto hlava, fokus, break. Idem, v strede tréningu. Break, no feeling in the body, like this, I was going to prepare like this, like full stack, ty kokot, 1 milión kilo, fitness si necítil som ani jednu piču, necítil som nič. Hlava, brain, ende, vypnú to. Idem, pičo mi tlačíme, že čo ti je, behané sme na piču. Je zle. Idem, v šatni necítim sa, tak tam stojím. Išiel som si sadnúť, pozmýšľal hodinu. Sedel som, pozrel som si jeden TikTok, som si pozrel, prišla pol hodina, ako som tam sedel, aj nevedel som nič. Volá mi Teo Boroš, kde si brachu? Som na zastávke, som ísť na autobus, som mŕtvý. A že ja som ďaleko po hore, išiel som hore, mŕtvý celý, nevedel som nič, počúval som muziku. Hore stretnem, vieš koho? Olivera Baloka a Natáliu Dandovu. Sadnem si ku ním. Jo. Môže tebe čo? Dal som si predsa golku. A ráne som začal plakať. Nevedel som rozprávať, že som plakať. Išiel som. Volá mi Teo, že som na stávke, poď sem. Vieš, čau, Oliver, čau. Idem na stávku, sadnem si. Oni tam boli 4. Teo, nie 5. Teo, Markus, Samo, Ivan. Ja. Sadol som si. Plačem tam. 10 kills remaining. Nechcem ani raz. Ja že ako pôjdem do autobuse, veď neviem čo rozprávať. Išiel som na bus. Ja rýchlo. Dobrú kartu. Preložil som kartu. Išiel som zadu. Zaspal som. Lebo prídem, láhnem si, prepotený more. A keď mám tu bundu na sebe, 4 bundy North Face. Spím. Spotený ako kot. Postavím sa, že som zlaný. Dochálujem. A že, ty kukus, čreva, čo? Idem na záchod. Je takto, na záchod. Ty kokot. A so mňa išlo 2 hodiny grcmora. To je príbeh. Takže ďakujem, že ste to dopozerali do konca. Toto bol story o tom, ak som kamaráda Valium a vidíme sa u ďalšieho videa. Takže čaute, čaute.